By si od seba neodsadli. O živote a smrti. Život je výhra a prehra je smrť. Preto nie je dôležité prehrať, ale zúčastniť sa. Mladosť bez starostí. Sľub mladosti. Sľubujem ti svoju vernosť, ak mi sľúbiš svoju mladosť. A sľub starosti. Sľubujem ti svoju starosť, ak mi sľúbiš svoju vernosť. Tak jeden aktuálny, kríza. Súčasná ekonomická situácia vôbec nie je na smiech. Uťahovať si z nej môžeme jedine opasky. Bulvár. Kedysi sme chodili po bulvári. Dnes šliape bulvár po nás. Rozkošná žena. Sama nevie, čo si počne od rozkoše. Never vlastným očiam. Nevera je často iba nočný chlám. Nevyvážený súboj. Ženy majú pri mužoch navrch. Často však víťazia len o prsia. Závisť. Závisť je nezávidenia hodná vlastnosť. Dobrý sused je na nezaplatenie. Jeden zo spôsobov, ako si zabezpečiť dobrých susedov, je kúpiť si ich. Pozemky. Životná profesia. Celý život pracujem ako prekladateľ. Všetko prekladám na neskôr. Od tlmočníckej problematiky prejdeme ku stretávke po rokoch. Z partie priateľov sa nad ránom stáva spoločnosť s ručaným neobmedzeným. Po rozchode. Často sme nútení vziať svoj život do vlastných rúk, najmä ten sexuálny. Nerozumeli si. Čím viac ju spoznával, tým menej ju chcel poznať. Pointa väčšinou je až za 3 bodkami. Sadomaso. Môj rozkaz je môjim želaním. O pohlavných rozdieloch. Ženy sú z príťažlivých mužov na mäku. Muži to majú naopak. Slovo. Dodržať slovo dokáže každý, no nie každý. Na chlapčenskom internáte dievčatá nie sú povolené, ale povolené. Sme sa s Tomášom zoznámili práve prostredníctvom rádia na internátoch, takže on vie veľmi dobre, o čom hovorí. Dieta. Pri chudnutí treba vylúčiť čo najviac kalorických potravín a nielen z jedálnička. Jednotka na trhu. McDonald's si stále drží svetové prvenstvo v najväčšom počte fitness centier. Vyznanie. Chcel by som sa v tebe vyznať. Chcel by som ti lásku vyznať. Nepriateľ. Ťažko môže dýchať na krk, ak nesiaha ani po členky. Ešte zvládate? Ešte už máme končiť, už budeme pomaly. O tradíciách. Vysrať sa na tradície znamená otočiť sa k našim predkom zadkom. Narcis. S mojou manželkou máme rovnaký vkus. Bedákanie. Namiesto sťažovania by sme si mali život zľahčovať. Podľa zásluh. Na hrubú prácu, hrubá výplata. Spúšťače. Ráno je to s prácou ako s veľkou potrebou. Bez kávy a cigarety to nejde. Autority. Ľudia pod vedením sa občas cítia byť podvedení. Vzťahy. Ľudia sa vo vzťahu k vzťahom delia na 2 typy. Žiadaný a zadaný. Potom je ešte 3. typ, ale ten nikoho nezaujíma. Sled syndrómov. V cestnom zástupe za syndrómom vyhorenia prichádza syndróm vyhovárania. V puberte. Ako deti sme čítali knihy každý deň, v puberte sme na to ešte mladí. No a keď na budúce stretnete nejakého známeho s kruhami pod očami veľmi skoro ráno, tak môžete zvoliť aj takýto druh, frankofónny druh pozdravu po prejíranej noci. Bonjour.
keďže témou tohto ročného Žilinského literárneho festivalu je láska, teda je lokál, tak posledný Tomášov aforizmus sa volá Láska v lokáli. Každý vzťah v lokáli je iba potom. A to je všetko. Úžasná interpretácia. Tak jednoduché, tak výstižné. Možno by bolo zaujímavé vás dostať do vzťahu alebo vysvetliť alebo priblížiť, ako ste sa vydali dokopy a prečo vlastne on interpretuje teba. Tak dali sme sa teda povedať dokopy práve pred 10 rokmi na tom internáte v študentskom rádiu a tam sme začali tvoriť reláciu a tam sme zistili, že si rozumieme nielen ľudsky, ale aj autorsky. A Mišou prednes, my sme mali aj takú rubriku, ktorá sa nazývala, že literárne okienko, treba popierať vždy benzín. A práve tam som zistil, že Mišo má úžasný prednes, takže práve jeho som si zvolil ako čítača mojich aforizmov. Ale poďakujem, lebo bolo to veľmi príjemné osvieženie a dúfam, že vám to bude takto dobre písať ďalej a že možno o rok zase posunieme niekde ďalej pri knižke alebo pri nejakom inom zázname. Dám o tomto všetkom vedieť Tomášovi Janaricovi. Dobre? Veľmi rád, je to naozaj skutočne dobrá robota. A v tejto chvíli možno by sme tak neformálne sa mohli prehúpať. To vyhodnotenie, výsledky. 50 slov.